tekrar bekleyin. Dame kanım, ministerstvo práce, sociálnych rodiny je v tomto čase obzvlášť veľmi dôležitý rezort. A je to rezort, ktorý výrazne pomáha a vlastne vláda prostredstvom mňa môže byť veľmi dôležitý a udržiavať zamestnanie, čo som veľmi posledný rok sa nám podarilo práve cez tento rezort masívnu pomoc poskytnúť ľuďom zamestnanosti. Som rád, že takýmto spôsobom sme mohli zabezpečiť dostatok zdrojov pre rodiny a pre zamestnancov. A preto sa aj teším, že dnes pán Milan Krajniak, ministra tohto rezultu, pán minister, vítaj v týme. Teším sa na spoluprácu a odovzdám to slovo. Nech sa páči. Ďakujem pekne. Ďakujem veľmi pekne za dôveru, ktorú mi dnes pán prezidentka, predseda parlamentu a pán premiér poskytli. Vážim si to, budem snažiť vykonávať svoju funkciu čo najlepšie, tak aby ten rezort, ktorý budem viesť, potrebne viesť, pomáhame ľuďom svoju ľudskú a osobnú záležitosť a sa snažiť čo najlepšie. Na prvom mieste to, čo teraz vidím ako najlepšie veci, na najlepšie schôdzi parlamentu, bude v druhom a v treťom čítaní rokovanie o tzv. Programu Kurzarbeit alebo o tom dlhodobom stabilizačnom programe, aby aj po tom, čo skončí táto pandemická kríza, sme vedeli v prípade potreby pomôcť ľuďom tým, že prispejeme zamestnávateľom na udržanie pracovných miest. Druhú prioritu, ktorú vidíme, je očkovanie v zariadeniach sociálnych služieb, ktoré treba do leta, pokiaľ môžeme ukončiť všade tam, kde ešte sú ľudia, ktorí požiadali alebo chcú možnosť očkovania, či už to klienti alebo zamestnanci, aby sa to čím rýchlejšie skončilo. Priznám sa, že ešte takto pred týždňom by som neveril, že tu dnes budem pred vami stať. Definitívne som zmenil názor v stredu tento týždeň po stretnutí s pani prezidentkou, ktorú sme navštívili aj s pánom predsedom Národnej rady Borisom Kolárom. Bol to asi, pokiaľ som mal najdlhší rozhovor, ktorý som mal možnosť s pani prezidentkou viesť. Musím povedať, že ma ten rozhovor prekvapil a veľmi príjemne prekvapil. A aj pod domom toho rozhovoru som sa v stredu rozhodol teda akceptovať opakovanú požiadavku pani Kolára, aby som sa do riadenia tohto rezortu vrátil. Takže ďakujem, želám pekný deň a samozrejme už štandardne som pripravený odpovedať na vaše otázky, kedykoľvek bude osobne alebo prostredníctvom tlačového oddelenia. Prajem pekný deň. Ďakujem.